Priatelia, vitajte na našom kanáli Dá sa to aj doma. Leto je konečne tu, letné horúčavy útočia a my sa všetci potíme, tak prečo si neurobiť a nespraviť príjemný letný recept a bude to pečené kuriatko na stredomorský spôsob, presne také, na aké ste zvyknutí na dovolenkách, kopec zeleniny, chrumkavé kurčiatko a chýba už len more, do ktorého by ste skočili. Ale to sa dá nahradiť aj bazénom so slanou vodou. Kurča budeme piecť na takomto špeciálnom podstavci, ktorý nám poskytol sponzor dnešného videa, a to fajnyobchudek.cz, kde si ho môžete zakúpiť. No a sami uvidíte výhody takéhoto pečenia kuriatka a my sa pomaly už pustíme do práce. Začneme baklažánom, známou to zeleninkou, na ktorú natrafíte práve v stredomorských krajinách, kde je veľmi obľúbená a často sa dáva ako príloha do jedla. No a prvou vecou, ktorú spravíme, je, že si baklažán takto pekne rozkrojíme na polovicu, mierne ho posolíme a necháme ho 10 minút postáť. No a ďalej si pripravíme famóznu marinádu, do ktorej dáme soľ, mleté čierne korenie, ďalej kurkumu, potom to bude rozmarín, ďalej majoránka a bazálka. Používame sušené bylinky, ak máte možnosť a dostupnosť k bylinkám čerstvým, o to lepšie, určite ich použite. No a zalejeme kvalitným olejom, ktorý si mimochodom tiež môžete kúpiť u sponzora nášho videa fajnyobchudek.cz. Tieto oleje sú veľmi kvalitné, zastudená lisované, panenské a už podľa farby vidíte, že je to naozaj kvalitka, čo môžeme my len potvrdiť. No a zvyšným olejom si takto môžeme ešte potrieť tento špeciálny pekáč stvorený na kurčiatko. No a teraz tam kuriatko pekne posadíme, tak aby nám nejako veľmi nepadalo do strán a bude si tam sedieť ako taká kráľovná. Pokračujeme s marinádou, ktorú sme si samozrejme dobre premiešali. No a teraz pekne kuriatko zo všetkých strán natrieme touto marinádou, zájdeme aj pod krídla, nezabudneme naozaj na žiadne miesto. No už asi ako tušíte, celý figel tohto parádneho stojana je v tom, že ako sa kuriatko pečie, tak všetky tie dobroty stekajú priamo na zeleninu, ktorú si potom obložíte na spodok, ale o tom až o chvíľu. Mierne podlejeme vodou a dáme piecť na nejakých 30 minút. Mimochodom, vo fajnomobchudku.cz si môžete zakúpiť takéto krásne drievka na servírovanie alebo krájanie, alebo aj takéto ručne robené súpravy na vaše obľúbené domáce pálené nápoje. Prešlo 10-15 minút, z baklažána si pekne stiahneme vodu, ktorá sa tam vytvorila, a odstraníme z neho zbytočnú horkosť a narežeme si ho pekne na kúsky. Môžete rezať na kocky, môžete rezať na prúžky, už ako vyhovuje vám. Na tom až tak nezáleží. No a postupne si zeleninku budeme pridávať do misky. Ďalšou zeleninou, ktorú pridáme v tomto recepte, je kapia, ktorú zbavíme jadierok a opäť si ju pekne narežeme na menšie kúsky. A pridáme pekne do misky. Budeme tiež potrebovať mladú cuketku, ktorú si jednoducho omieme a rovno narežeme na malé kúsky. Stred nie je potrebné vyberať, pretože tieto mladé cuketky sa dajú použiť celé a to je vlastne na nich fajn.
a znova pridáme do misky. No a ešte si pripravíme takto sherry paradajky, ktoré si takto zmenšíme a spolu so stonkou, pretože to vždy vyzerá v jedle dobre, pridáme tiež do misky. No a prečo vlastne dávame túto zeleninu do misky? Z jednoduchého dôvodu, že zvyšnú marinádu, ktorá nám zostala, tak práve tou si zeleninku ochutíme a nemusíme si vyrábať marinádu novú. Ako som už spomínal, chuť celkovo dotvorí práve to, že ako sa kuriatko pečie, šťava z neho bude stekať pekne na zeleninu. Ak chcete, môžete pridať ešte pár zemiakov. Môžete pridať tiež olivy, ktoré patria ku stredomorskej kuchyni, či už čierne alebo tie zelené. No a po pol hodinke sme kuriatko vybrali a takto pekne doložíme zeleninku na spodok nádoby až na jednu rajčinku, ktorá sa rozhodla vybrať na výlet. No a dáme piec ešte na nejakých 50-55 minút, aby bolo kuriatko naozaj upečené tak, že nám pôjde od kosti a vtedy vieme, že sa dielo podarilo. Pečené kura na stredomorský spôsob, to je naozaj parádne jedlo, ku ktorému už nepotrebujete žiadnu prílohu, ale ak chcete, ryža či chlieb poslúžia a tu už máme výsledok, zostáva servírovať a vychutnávať si toto skvelé jedlo, ktoré vám pripomenie letnú dovolenku, na ktorú sa už určite chystáte. Ak sa vám video páčilo, ďakujeme za odber nášho kanálu, ďakujeme za like na toto video a tiež vaše komentáre a sledujte nás na sociálnych sieťach. Tešíme sa na budúce, dovidenia.